Ahoj, dlho sme ťa nevideli. Dlho si tu nebol s nami. Dlho som tu nebol, lebo som strašne zaneprázdnený. Čo sa zmenilo v tvojom živote? Nevie, čo skôr. Nevie, hej, tak. Vieš, mám toho strašne veľa, lebo napríklad vstanem, potom sa... Kedy sa prezliekate chlapci s pížama? Tak približne. 9-10. 90. Na čo by som to robil? Presne tak, že to je... Že, ja totiž to spím nahý, takže sa nemám z čoho do čoho. Oh, ty si ako Marilyn Monroe, ktorá hovorila, že čo si obliekate na noc, dám, že kvapku š***l 5. Kvapku, ale počkaj, ty nahý naozaj? Áno. Ako nechcem si to predstavovať, nie? To a nie je ti smutno? A, nie, počkaj, to sú idiotské otázky, ale dobre sa spí nahý, hej? Ja, mi vážne, naozaj. Okay. A odkedy to robíš? Ja spím v trenírkach. Od momentu, keď zaspím, až kým nevstanem. No dobré, ale myslím tak vekovo, že či si si tak ako povedal, že... Dlho už, roky. Povedz nám o tom viacej. Koľkokrát som už v pyžame videl. Veď práve. No, trošku si niekedy poviem, že bolo by treba prežehliť. Pyžamo. Chod na nejaký lifting. Hlavne, že ho opaľuješ, to je dôležité. Tak, presne. Hej, vidím, že tieto spáľňové reči by mohli pokračovať dlho. Áno. Necháme to tak už. Môj návrh. Dobre. Lebo dáma nás čaká vzadu a kto vie, čo si myslím. Budeme teraz za slušných. Adriana, toto je tá dáma, ktorá práve teraz prichádza. Dobrý večer. Dobrý. Adrianka, dobrý večer vám prajem. Nech sa páči vaše miesto. Ale inak sme slušní ľudia. Áno. Naozaj. Ale čo je neslušné? Ale čo bolo na tom, že spí nahý? No lebo tak predstaviť si to nie je čo úplne je na tom neslušné. Nie je to neslušné, ale zaujímavé je, že keď už potom deti vyrastú, vieš už, kedy by trebárs mohlo fungovať také, ale taká, deti taká vedie, jemná intimita. A ty zabudneš na to, že si nahý a vykročíš do bytu, do obývačky a tam všetko. A u nás nahota nie je tabu vôbec doma. Nie napriek je. Napriek tomu všetkému? Taká 17-ročná dcera tiež... Existujú isté hranice. Jasné, keď ste sami chlapi doma, tak to je iné. Tak sa povyzdejkajú. Keď ste sami chlapi, tak nemáš deti. Keď máš doma 25-ročnú dceru, tak asi ti nebude chodiť po byte naha. Teda, ja neviem. U tebe nie, ale nám by mohla. Ešte chvíľku nás nechajte s týmto témach. Potom si urobte. Je to zvláštne, je to naozaj zvláštne. Že, čiže odíde manželka teraz domu, takže vyzlačme sa, synu. Nie? Ja, ako... No, na Borata tancuješ v kuchyni. No. Okay, Adriana. Čo, presuneme sa k tomu povolaniu. Poďme. To fajn, lebo si to vysvetľujete. A toto je tá chvíľa.